Drahí moji bratia a drahé sestry, dnešné Božie slovo bolo o slove. O slove, ktoré pôsobí, o slove, ktoré má pôsobiť skrze ústa proroka, slovo, ktoré má padnúť do úrodnej pôdy, aby prinieslo úrodu. Dnešné prvé čítanie, úvod do knihy proroka Jeremiáša, hovorí o jeho povolaní. Povolanie proroka. Mohli by sme si povedať, veď nás sa to netýka. Proroci už predsa vyhynuli. Posledným prorokom bol Ján Krstiteľ, alebo teda Ježiš Kristus ako najväčší z prorokov. No áno, proroci ako takí už nie sú, pretože nie sú potrební, pretože Boh už všetko zjavil v Ježišovi Kristovi. Ale je dôležité, aby proroctvo, ktoré Ježiš Kristus zjavil, skrze nás bolo stále živým. Teda prorocký úrad ešte nezanikol. Dnešná doba už nepotrebuje tých prorokov, ktorí o Bohu hovorili, ktorí Boha poznali a druhým ho približovali, pretože bol neznámy. My už Boha poznáme. My sa s ním stretáme. Ale tento svet potrebuje tých, ktorí tohto Boha neustále približujú tým, ktorí sa od neho vzdialili, ktorí neprijali jeho slovo. A teda my všetci sme k tomu pozvaní. My všetci máme prorocký úrad, ktorý sme dostali pri krste. A to neznamená, že ja som ten, ktorý vie úžasne a krásne rozprávať o Pánu Bohu, že mám naštudovanú teológiu, prečítané sväté písmo odpredu, odzadu. To by bolo možno fajn, ale prorocký úrad spočíva v tom, že ja chcem žiť podľa Božieho slova a chcem svojim životom o tomto slove svedčiť. Že môj život je živým slovom, svedectvom o Ježišovi Kristovi. No a opäť by sme mohli sa tak zamyslieť nad sebou, povedať si, veď ja som taký nedokonalý, taký slabý. Prorok Jeremiáš hovorí, mladučký som. A to nebolo len prejavom nejakej falošnej pokory, ale on si skutočne uvedomoval, že nie je schopný niečoho tak veľkého. Ale čo mu hovorí Boh? Nehovor tak. Ja sa dotknem tvojich perí a dám ti slovo. Ja ti dám moc nad národmi. Teda nehovor, ja som neschopný, ja som hriešný. Hovor, Bože, daj mi silu zvestovať tvoje slovo. Bože, ty, ktorý si silný, ktorý ma naplňaš svojou milosťou, daj mi vždy túžbu plniť tvoju vôľu. Daj mi vždy túžbu svojim slovom prinášať tvoju spásu do tohto sveta. Ako sme spoločne opakovali v responzóriu, moje ústa, Pane, budú hlásať tvoju spásu. To je úlohou všetkých nás, aby náš život, naše slova, naše myšlienky boli živým svedectvom o Kristovej spáse. A tak, drahí moji, prosme aj pri tejto svätej omši, nech nás naplní Božia milosť, aby sme boli schopní prinášať toto slovo o Božej spáse tomuto svetu, ľuďom okolo nás. Amen.